Čo to je? Drahá Mia, nech sa stalo, čo sa stalo, naše priateľstvo to neohrozí. Je silnejšie ako hurikán a väčšie ako najvyššie hory. Aké smiešne, Selina. Dobre, ale páči sa mi to. Si osoba, ktorej na svete najviac verím. A hoci teraz nechceš byť mojou priateľkou, vždy ťa budem obdivovať a ďakovať za roky priateľstva. Mám ťa veľmi rada. A ja ťa mám veľmi rada. Veľmi, veľmi. Čo na to povieš? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ale táto správa sa objavila na každom stole. Ako to? Poslali nám tajnú správu? Nenávidím ťa. Si najzakernejšia osoba, akú poznám. Prečo, Selina? Čo som ti urobila? Čo sa stalo? Chceš to vedieť? Áno. Zjedz si to. A ona vždy myslí iba na to, čo zožrať? To nie je vtipné, Mia. Čítaj. Čo sa stalo, Viko? Ukáž. Tvoja dráma. Nové správy na čítanie. Toto horúce leto sa deje veľa vecí. Vedeli ste, že Diego Bustamante, syn ministra, pracuje ako dobrovoľník? Medzi sebou máme un preso. Samozrejme, že to nie je najhoršie, lebo tiež sú tu najobľúbenejšie dievčatá, to som ja. Prečo sú také obľúbené? Kvôli priateľstvu, čo ich spája, ale veď o nás hovoria pekne. Len čítaj ďalej. Priateľstvu, čo ich, alebo jedu, ktorý plodia? A hovorí sa, že Mia a Viko hovoria o Seline, keď tam ona nie je. A viete, čo vravia? Že vyzerala v plavkách ako krava. Čo sa stalo? Názor, ktorý samozrejme zdieľa celý internát. Nezistila si, kto to napísal, kto to bol? To nie, ale nenechám mu hlavu na krku. Nie. Kde je Selina? To nie. Aj to o tom Diegovi. Kto to mohol byť? To je horor. Hovorila som vám to. Všetci sú to pokrytci. To je skvelé, nemyslíte? Nie, chúďa Selina musí byť zničená. Buď pokojná, Lupita, nič sa nedeje. Dobre, vyzeráš dobre a dobre. Tak poď aspoň raňajkovať. Nie, už viac nechcem Robertu otravovať. Nikdy som si nemyslela, že moja prítomnosť ju takto naštve. Alma, nemôžeš nechať Robertu tebou manipulovať, veď je to len dieťa. Je všetko, čo v živote mám. Všetko. Ty máš slávu, skvelú kariéru, psa, ktorý vyplazuje jazyk a chce byť vždy pri tebe. Pre mňa je Roberta to najdôležitejšie. To jediné. Decká. Vidíš? Také je dospievanie. Možno Roberta nechce, aby si tu bola, neuvedomuje si to. Ale mne by sa to páčilo. Ďakujem, že sa snažíš ma rozveseliť. Si ako slniečko. Aj ty si tiež ako slniečko. Nespadni do vody. No, nie. Určite sa na mňa sťažuješ však? Prečo nepovieš, že som sa hrala na úbohú topiacu sa obeť? To ti ide najlepšie. Roberta, zakazujem ti takto sa rozprávať s mamou. Prečo sa namiesto robenia bútľavej vrby nejdeš pozrieť do jedálne? Je tam veľká roztržka. Čo sa tam deje? No dobre. S dovolením. Uvidíme sa o chvíľu. Tak čo, pokúsiš sa ho zbaliť? Nehovor hlúposti, Roberta. Mala by si aspoň zistiť, koľko má rokov, aby ťa nezavreli za zneužitie maloletého. Povedz, čo som teraz urobila? Ale kto to napísal? Niekto, kto má počítač. Určite použili hotelový počítač, no nie? Počuj, Jose, nevidela si Selinu? Neviem, asi prosí zem, nech ju vezme k sebe. Idem ju nájsť. Počuj, čo robíš? Ty si ten, čo to na Diega bonzol? Si blázon. Rozmlátim ti ksicht, lebo si bonzák. Nie, kamoš! Hej, čo sa deje? No tak. Nebite sa. Hej, Miguel, čo sa stalo? Čo sa tu deje? Pozrite, prečítajte si Stačí. to. Máš problém. Stačí.
Ten, kto toto urobil, je úbožiak. Nezaslúži si hnev žiadneho z nás. Ale záleží mu na tom, aby som sa nedozvedel, kto je to. Deti, zober toho maličkého. Postráž mi ho, princezná. Keď to profesorovi nevadí, navrhujem, aby sme si rozhýbali kosti a zabudli na tento nepríjemný moment. Tak dobre, berte do úvahy Almín skvelý nápad. A choďte s ňou. Ja zistím, kto vymyslel tento nezmysel. Ospravedlňte ma. Dobre, chlapci, dievčatá, nasledujte ma, poďme. Poďme. Počuj, Lupita, kde je Selina? Miguel, asi bude najlepšie, keď ju necháš samú. Toto všetko je Mína chyba. No Nie, super. Miguel. Jasné, že nie. Mia je veľmi dobrá. Ale Lupita, o čom to hovoríš? Myslím, že hovoríme o úplne odlišnej osobe. Mia je hnus. Tak ako všetci Kolučiovci ponižujú a rozdrvujú ľudí. A vieš, čo ma na tom najviac štve? Že využíva iba tých najslabších. Miguel, ale povedz mi, prosím, ty si Miu poznal už predtým? Nie, jasné, že nie. Prosto všetci ľudia, čo sú takí, sú rovnakí, vieš? A niekto to musí zastaviť. Čo? Milí priatelia, dobre sa tu obzrite. Pozrite. Ukážem vám tieto krásne kone. Budeme tu jazdiť. Ktorý sa ti páči? Mne? Tento. Nie, Viko, ani náhodou nevyleziem na koňa. Ale zdá sa to zábavné. Nie, ja to cítim tak, že na jazdu na koni musíš byť viac divoká, ako napríklad Robertita. A ja už by som aj išla, začínam sa nudiť. Počkaj, čo keď to zistia? Jasné, že nezistia. Princeznička je predsa spokojná. Ani nezistí, že som odišla. Myslí, že áno v tom svojom koketovaní so všetkými? A toto sa mi veľmi nepáči. Si spokojná? Áno. To je dobre. Som rada. No. Čo? Pusti ma! Pusti ma! Vystrašila si sa? Pusti ma! Buď ticho. Chcem sa s tebou porozprávať o pár veciach. Nie! Si celá moja. Mia Kolučiová. Čo? Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Zvukový majster Martin Škorupa, produkcia Jana Polakovičová, asistentka réžie Lucia Maršovská, preklad Ľubica Lukáčová, dialógy Zuzana Bačková, dramaturgia Albert Jurčišin, réžia slovenského znenia Jana Strnisková.